Čas neúprosne beží a jarná časť Fortuna ligy klope na dvere. Zimná príprava sa tým pádom končí a mužstvo Zlatých Moraviec odštartuje o 2 týždne výzvu v podobe boja o prvú šestku najlepších. O tom, aká je zimná príprava, čo všetko musia hráči absolvovať a očakávania pred druhou časťou sezóny nám dnes porozpráva krídelník Martin Koval. Maťo, vítaj u nás. Čauko Žembo, ďakujem za pozvanie do podcastu. Sme veľmi radi, že si si našiel čas, pretože tá, ako nám určite aj ty potvrdíš, zimná príprava je nesmierne náročná aj časovo, keďže stále trénujete dvojfázovo a hráte zápasy. Ale ešte predtým, pristavme sa pri tvojom úvode zimnej prípravy teda. Áno, môžeme. Patríš k tým hráčom, ktorí prípravy všeobecne nemajú radi a radšej hrajú iba zápasy, alebo ti to nerobí problém a rád aj trénuješ? Tak nemôžem povedať, že by som tieto prípravy nejak obľúboval, ale viem, čo to obnáša, patrí to k tomu futbalu. Samozrejme, že najradšej by som hral ostré zápasy, ale tak beriem to tak, že patrí to k tomu a je tam priestor, aby sme sa všetci zlepšovali. Mm-hmm, jasné. Ty si začal skôr ako niektorí futbalisti, keďže ťa povolal tréner Jaroslav Kentoš do reprezentačnej 21-tky na kem do Turecka. Predpokladám, že si si to tam svojím spôsobom aj užil. Tak nepovedal by som, že som začal nejak skôr, akože stretli sme sa v nedeľu, vo Vione štartovali v útorok, mali sme tam jeden tréning navyše a potom sme leteli vlastne do Turecka, takže neberiem to ako nejakú výhodu voči chalanom. Tak samozrejme je príjemné trénovať v počasí 13-14 stupňov v Turecku, takže bolo to také spestrenie pre mňa. K tomu ešte na živej tráve, oproti umelej, tam dostávajú všetky kosti a svaly zabrať na umelej. Áno, tak je to super tá živá tráva, to obľúbujem, takže. Mm-hmm. A keď nám môžeš ešte približiť, ako to v takomto prípade funguje, zavolá ti tréner už skôr a komunikuje s tebou o tom, že budeš povolaný, že sa máš pripraviť a či si zranený, alebo nemáš iné problémy prípadne, alebo ako to funguje? Tak bol tam trošku taký zmetok na začiatku, lebo tam prebiehala zmena trénera. Čiže mne vlastne napísal len vedúci mužstva Maťo Hrnčír, že som sa nachádzam v širšej nominácii na tento kemp a potom vlastne prišla oficiálna nominácia. Čiže vedel som, že sa také niečo organizuje, ale nevedel som na 100%, že akože tam pôjdem. Mm-hmm. A určite to poteší hráča na úvod roka hneď do reprezentácie? Tak samozrejme, ako reprezentovať Slovensko na úrovni 21-tky je pre mňa veľká česť a vážim si každý zraz. Jaroslav Kentoš je stále čerstvý kormidelník 21-tke, vymenil Adriana Guľu. Pocítil si nejako veľmi túto trénerskú zmenu alebo celkovo v mužstve? Tak ja som sa s trénerom Kentošom poznal vlastne zo Žiliny, ktorý ma tam v podstate doviedol. Tak je tam vlastne nový a zvykali sme si aj my na trénera, aj tréner na nové prostredie, ale verím, že to všetko zapadne a budeme úspešní. Odohrali ste dva zápasy prípravné, ak sa nemýlim, nastúpil si do oboch? Áno, vlastne prvý zápas som hral o základnej zostave proti Istanbulsporu, to je vlastne druhá turecká liga, a druhý zápas sme hrali proti Dánsku. Tam som hral 30 minút, tam som nastúpil. Kvalitné určite previerky. Čo následný prechod z tepla na studené Slovensko? Bol to taký mierny šok? Tak, no a šok to bol akože určite, zo živej na umelu, ale tešil som sa na Vion, na chalanov, vlastne na kolektív, takže z tohto pohľadu som to nejako extra neriešil. Ten prechod si v podstate zvládol veľmi dobre, keďže okamžite si sa zapojil k týmu Vionu do prípravy, odohral si už aj nejaké zápasy, vlastne všetky dá sa povedať. A ako zatiaľ hodnotíš ten zimný drill? Tak hneď ako som prišiel, vlastne som sa hlásil skorej v ten deň, keď som prišiel, musel som si dorobiť ten jojo test, aby tréner Ivanka a tréneri vedeli, ako som na tom kondične. Takže to som si hneď vlastne na úvod odrobil a potom som sa zapojil normálne s chalami do tréningu. Keď spomínaš ten jojo test, tak približ fanúšikom, ako vyzerá, čo všetko si musel absolvovať? Tak nie som si presne istý, koľko metrov tam je, ale beha sa tam vlastne tam naspäť a úroveň v behu, rýchlosť sa zvyšuje a vlastne ideme do mŕtva, pokiaľ vlastne nestíham dobehnúť na tú čiaru. Nič príjemné asi? Tak určite nič príjemné, ale ako vravím, patrí to k tomu a je to také testovanie, aby vedeli, že ako som vlastne na tom kondične, či som sa posunul od leta. Takže tak. Úspel si? Prešiel si testom? Prešiel som, bolo tam nejaké zlepšenie oproti letu, takže to ma teší. Tak to je pozitívne, koniec koncov.
Ale prejdeme k zápasom. Máte za sebou 5 prípravných zápasov. Dubnica, Bystrica, Mikuláš, Petržalka a Opava. Keby ich máš v krátkosti zhodnotiť, aké boli? Prvý zápas s Dubnicou sme vyhrali 5-0. Tak. Sa mi zdá. Podali sme, myslím si, že dobrý výkon, boli sme efektívni. Ale určite všetky tieto zápasy nám ukázali aj tú stránku, kde máme priestor zlepšovať sa. A aké veci zlepšiť vlastne do tej jarnej časti. Ešte nám ostávajú 2 týždne, takže máme ešte na čo makať. Vy ste tak postupovali 5-0, 8-0, zrazu prišla prehra 2-5. Áno, tak Liptovský Mikuláš nás prekvapil, hrali taký štýl futbalu na breaky. My sme sa snažili tvoriť, čiže aj toto nám ukázalo, že to je vlastne možno naša slabina a dávať si na toto pozor v tých prvých kolách. Ale treba na druhej strane povedať aj to, že ste tam išli z plnej záťaže v 3. týždni, ktorý je najťažší, ako už tréner Milan Ivanka spomínal v nejednom rozhovore. Áno, tak bola tam únava, ale na to sa nemôžeme vyhovárať. Prehrali ste aj s Opavou naposledy, čo nie je nikdy príjemné. Hráčovi to nedodá, také neprída na tom sebavedomí. Ale stále je to príprava asi, ako sa hovorí, že tie výsledky nie sú vôbec dôležité. Už aj ty tu potvrdzuje, že skôr si tam sledujete také tie veci a skúšate taktické varianty do tej sezóny? Tak výsledky, či sú dôležité, či nie sú. Tréner sa nám snaží hovoriť, že máme sa snažiť vyhrať každý zápas, aby sme mali tú mentalitu víťaznú a učili sa vyhrávať tie zápasy. A tak aj tento zápas proti Opave nám ukázal tiež, kde máme medzery a ako určite tam zohralo aj rolu, že sme dlhšie cestovali, to ihrisko nebolo úplne ideálne, ale tie prvé kola tie ihriska nebudú ideálne, takže slušná previerka a musíme si zapamätať tento zápas a odraziť sa od toho. Zatiaľ si najlepší strelec prípravy s 5 gólmi. Čím to je, že si sa tak rozbehol? Ťažko povedať, tak viem, kde ma tlačila topánka v tej jesenej časti, že mal som príležitosti na to, aby som tie góly strieľal, ale niečo tam chýbalo, taký možno kľud, rozvaha. Potom, keď už som nepremieňal tie šance, tak tam bol mierny tlak, som to cítil. A tak v tejto pauze som nad tým dosť premýšľal, ako sa zlepšiť, čo urobiť inak. A zatiaľ mi to tam padlo, tak ja verím, že si to prenesiem aj do tej súťaže. To som sa chcel práve spýtať, či si nechal nejaké aj do tej sezóny, pretože bude nesmierne, alebo budú potrebné tie góly, hlavne v tých 4 kolách. No tak väčšinou som to tak mal, že v tej príprave som sa vystrieľal a potom 10. kolo 0 gólov. Ale tak nie som poverčivý a keď to padá teraz, tak verím tomu, že aj v tej lige mi to začne tam padať. Viem, že hokejisti majú také, že si namačajú do šelie čoho hokejky. Ty si to neskúšal s kopačkami? Nie, takéto veci som neskúšal. Na jeseň si na ten gól čakal veľmi dlho, už ako si povedal, strelil si ho až takmer na konci proti Nitre, ale na opačnej strane bol trojbodový, čiže ti spadol aj taký kameň zo srdca? Určite spadol, ako vravíš, dlho som na to čakal, ale aj s dávkou šťastia sa mi to tam podarilo. Som veľmi rád aj za tie 3 body, myslím si, že boli dosť dôležité. Už si to spomenul alebo načrtol, že cítil si aj taký tlak na sebe. Vyvíjal si si ho ty sám, alebo cítil si to skôr z takého okolia a bol si pod takým tlakom, že už si nastupoval s tým, že musím? Určite som to mal v hlave aj ja, že možno som si dával aj ja na seba tam taký tlak, ale samozrejme som to cítil aj od okolia, chalani ma trošku niekedy podpichli, že kedy dám už ten gól, že už do kasy treba niečo zaplatiť a tak, ale pamätám si na to, že vlastne pred zápasom som bol v kúpeľni, som sa chystal na ten zápas a prišiel Tomáš Dube ku mne a tak s kľudom mi povedal, že Maťko kľud, že tie góly prídu a v ten zápas mi to akože aj padlo a potom mi bral, vidíš Maťo, že hovoril som ti, takže to bolo pre mňa také pozbudenie do toho zápasu, že tí chalani za mnou stoja a nakoniec to tam padlo. Takže správny kapitán Dubo, veľmi skúsený hráč, určite aj pre teba taká persona v kabíne. Áno, tak máme skúsených hráčov a snažím sa ich sledovať na tréningu, brať si od nich, čo mi povedia, nebrať to ako kritiku. Takže veľmi si to vážim, že takéto osobnosti sú v kabíne. Čaká vás ešte porcia 2 zápasov, ako sme už hovorili, Šamorín a následne už iba generálka, môžeme predradiť, že s Púchovom. To je taká malá novinka, nebude sa hrať s Matersburgom.
tu ešte len budeme oznamovať, ale prejdeme k tomu, že čo očakávaš od tých posledných dní prípravy? Cítiš také stupňovanie, že už sa blíži koniec a začiatok jarnej časti? Tak mali sme minulý týždeň, myslím, že to bol ten vrchol prípravy, ako si spomínal, že ten tretí týždeň, tak od budúceho týždňa by už to malo ísť do takého, že už sa budeme pripravať aj na tú Žilinu, na to prvé kolo, tak asi to už pôjde trošku dole a aby sme sa koncentrovali už na ten štart sezóny. Prezraďme ešte, že tento podcast nahrávame v piatok, teda deň pred stretnutím so Šamorínom, tak aby sme nemýlili fanúšikov, keď ho budú počúvať niekedy v sobotu alebo v nedeľu. Ale prejdeme ešte k tej príprave. Čo všetko ste od začiatku stihli? Tak trénovali sme dvojfázovo takmer každý deň. Robili sme tam dosť aj taktické veci, lebo sú tam nejakí noví chalani, tak aby oni vedeli, ako sa prezentujeme, čo robíme. A útorky, štvrtky tam boli posilovne a behy, čo bola taká menej populárna časť prípravy, ale zvládli sme to. Takže tie behy dá sa označiť, že boli najťažšie a naopak najľahšie bola možno tá posilňovňa, alebo čo podľa teba? No tak myslím si, že každý má najradšej v tréningu také hry medzi sebou, turnaj, keď sme hrali na tri mužstva alebo tak, je to tam také vyhrotené a toto mám ako ja osobne najradšej a tie behy. Tak je to náročné, je to nepríjemné, ale tá zimná príprava je aj o tom, aby sme sa zlepšovali kondične, takže trebalo aj toto spraviť. Asi sa zhodneme v tom prípade, že zimná príprava je pred jarou veľmi dôležitá z hľadiska toho, že z tej kondície budete čerpať už až do konca sezóny. No, presne ako hovoríš. Veľa zmien v kádri nenastalo. Je to dobré, keď sa kolektív takto udrží po kope? Tak určite je to dobré, si myslím, lebo ako sledujem ostatné mužstva, tak sú tam rôzne zmeny, aj či na trénerských postoch, aj v kádri. A myslím si, že môžeme mať oproti ostatným mužstvám v tomto výhodu, že my sme v podstate ostali po kope. Veríme, že tá výhoda bude už v prvom kole na štadióne v Žiline. Ten vstup bude nesmierne dôležitý. Na jeseň ste s nimi doma uhrali vo výbornom zápase remízu 0-0. Čo očakávaš po zime? Asi bude to určite úplne iný zápas. Tak oni sú na tej umelke ako silné mužstvo, kombinačné, snažia sa držať loptu, ale verím, že my zvolíme dobrú taktiku, že budeme agresívni, nažavení na to prvé kolo a že odnesieme si zo Žiliny nejaké body. Bodaj by, všetci by sme sa tešili a veríme v to. Sú pre teba súboje so Žilinou niečo špeciálne? Tak mám tam veľa priateľov, s ktorými som doteraz v kontakte. Čiže, ale nepovedal by som nejak, že špeciálne. Ja sa snažím ísť v každom zápase na doraz a nerobím rozdiely, či hrám so Žilinou alebo proti niekomu inému. Naražam na to, že si tam strávil určitý čas a stále si v podstate ich kmeňový hráč. Áno, áno. Ako som povedal, vlastne neberiem to nejak špeciálne. Do Žiliny si prestupoval z Mládežníckej akadémie Senice. V tom čase si aj debutoval v najvyššej súťaži ako 18-ročný. Určite spomínaš na toto obdobie veľmi rád. Áno, tak do Senice som prišiel do kategórie U14, prešiel som si tými mládežníckymi kategóriami a som rád, že som sa dostal až do toho mužstva v takom mladom veku a tréner šťastný, že mi dal dôveru a na dva zápasy ma tam vlastne postavil. Teraz si vo Vione, kam si prišiel v lani v lete do Skalice. Áno. Do druhej ligy, teda na Záhorie si prestupoval s tým, respektíve išiel, podpisoval kontrakt, lebo asi to bolo iba hosťovanie. Bolo to hosťovanie na pol roka, áno. Takže by si najradšej odohral čo najviac zápasov a pomohol mužstvu k postupu. Presne tak. Ten postup sa nepodaril, odohral si tam 10 zápasov. Áno. Tento angažmán nebol úplne podľa mojich očakávaní. Vlastne bolo mi povedané, že budem mať hrací čas, že so mnou rátajú, ale nakoniec to tak nebolo. Nastupoval som do zápasov na 10 minút, na 15 minút. Vlastne odohral som od začiatku iba jeden zápas pohárový proti Žiline. Čiže to ma trochu mrzí, ale tak určite aj tento angažmán mi niečo dal. Spoznal som veľa super ľudí a som rád, že som zažil v kariére aj takúto situáciu. Takže pol rok následný vo Vione si si nesmierne užil, keďže si po jesení jeden z troch najvyťažovanejších hráčov trénera Karola Praženicu. Áno, ako vravím, vôbec som takéto niečo nečakal. Vlastne keď som sem prišiel, chcel som sa sem dostať s tým, že postupne si budem zvykať na ten mužský futbal a budem zbierať štarty, nastupovať a vôbec som nečakal, že takto to vypáli a budem tretí najvyťaženejší hráč, takže veľmi si vážim túto možnosť a šancu, ktorú som dostal. Máš stále iba 20 rokov, takže taká maximálna dôvera od trénera je vždy dôležitá. No, ako som povedal, veľmi si to vážim, nečakal som to a budem sa snažiť tú dôveru
oplácať svojimi maximálnymi výkonmi, aké môžem podať. Bodaj by to tak bolo určite asi aj na jar, aj s tým postupom do šestky. No, to by bol taký menší, by som povedal, sen, že by sa nám to splnilo, tá prvá šestka. Verím, že tie moje výkony budú lepšie ako na tú jeseň. Chcem sa posunúť ďalej, takže... Čo bude tak všeobecne dôležité podľa teba v tých štyroch kolách? A bávame sa iba o štyroch kolách, pretože potom nevieme, čo bude. Tak určite dobre sa takticky pripraviť na každý jeden zápas, ísť od zápasu k zápasu. Nechať tam na ihrisku všetko, bojovať so srdcom a verím tomu, že sa na konci budeme radovať z toho postupu do tej prvej šestky. 4 zápasy, nie je to veľa. Hrá sa o 12 bodov. Na štvrté miesto, na štvrtý Ružomberok strácame 2. Ale tá tabuľka je nesmierne nabitá aj pod nami. Vnímaš to nejako, alebo mužstvo to vníma? V kabine vôbec zatiaľ neriešime tieto veci. Myslím si, že sa na to začneme pozerať, keď odštartuje tá súťaž. Ale ako som povedal, že my chceme ísť od zápasu k zápasu a uvidíme, ako sa bude tá situácia vyvíjať. Môžeme si aj povedať, akí súperi nás tam čakajú. Tú Žilinu sme spomínali, pod Dubňom začíname. Následne máme doma Sereď. Cestujeme do Trnavy. Končíme doma s Trenčínom, takže nič jednoduché. Tak, nečaká nás nič jednoduché, ale nikto nám nedá nič zadarmo. Ale jednoduché to nebolo ani na jeseň a tam sme pozbierali 23 bodov, čo nie je málo. Presne tak. Bolo by to veľmi pekné a určite by aj región žil ešte viac tým futbalom, keby sme tu mali zápasy so Slovanom, so Žilinou, s Dunajskou Stredou. Je to vždy také lákavo asi aj pre hráčov hrať. No, tak tá prvá šestka je lákavá z tohto pohľadu, že sú tam silné mužstva, pekné štadióny, tá návštevnosť bude väčšia, takže budeme robiť maximum, aby sme to tam dotiahli. Keď hovoríš o tej návštevnosti, tak ľudia vám celkom dobre fandili už na jeseň, na tých domácich zápasoch chodili vo vysokom počte. Tak určite sa lepšie hrá pred plnou tribúnou ako pred prázdnou, takže veľmi si ich vážime, že tí ľudia nás prišli podporiť a veríme, že keď sa dostaneme do tej prvej šestky, čo by bolo fakt super, veríme v to všetci a že tá návštevnosť bude ešte vyššia. Maťo, tu by som to ukončil. Zaželajme si hlavne veľa zdravia do tej jarnej časti, pretože bude dôležité v tom náročnom boji. A snáď sa budeme teda tešiť z toho postupu medzi 6 najlepších. Ďakujem veľmi pekne, nielen ja, ale aj naši fanúšikovia, že si prišiel a porozprával o zimnej príprave. A ja za pozvanie. A nech sa ti darí. Ďakujem pekne. A ďakujeme aj vám, fanúšikom, že ste nás počúvali a budeme sa opäť počuť v jarnej časti.